Vítajte u nového videa s mojimi andulečkami a teraz sa pozrieme na tajný život papagájov. Takže aby sme začali, jo? Tak. Takže my sa tu zobudíme, on sa zobudí až potom a skoro každý deň okrem soboty a nedeli ide niekam ráno. Sice neviem kam, ale viem, že ide približne o takomto čase ide niekam. Skoro každý deň. A my, keď sme samozrejme andulečky, tak sa tu pôjdeme hádať. Bilo, nehádaj sa s nami. Ale tohle je moje bydlo. Bydlo, ale to je naše spoločné bydlo. Že, Bobo? Jo. No vidíš, bydlo. No, aj tak je to moje bydlo. Bydlo sa pomýlil. Brah. Tak už odpal vilík. No, už som tady. Hej, čo to tady děláš? Tohle je moje bydlo. Hej, Vilo, co robíš? Tohle je moje bydlo a teďkon odpál! Hej, vtáky, nehádajte sa! Ale ja ich nenatáčam, oni nevedia. No, takto sa to ľúbi. Že ten jeden malý modrý nikdy vždy chce byť tu medzi nami, ako keby vládnuť to. No dovol. Keď sa vrátim z toho záhadného miesta, o ktorom nevedia, že je to škola tých. Ahojte, vtáčiky. Ako ste sa dneska mali? Dobre. Ale nie, on sa s nami hádal. To vážne? A zasa vy sa furt hádate. Im asi šívalo. No, Bobo, to asi tak tebe. What the fuck? Ideme natočiť nové videíko. Hurá. Kde je ten modrej? Ale s tým som nepočítal. Idem natáčať, jo? Ok. Veľmi zábavné. Neušli človek do klietky, ale bolo to zábavné. Večer už je toľkoto hodín. Už je večer. Už my sme šli spať. A ja by som šiel spať. Už som vnútri. Dobrú noc.